Ahojte, tu je Elementov a vítajte znova u hry Bike Race. Ja sledujú skôr, tým príde, že to je hneď za sebou. A ja, nejaký let's playery, keď pozerám, vravia, že nejaký diel nebol 2 týždne, pretože sa niečo stalo, ale lenže niekto pozerá už potom, čo to natáčal, tak mu to nepríde také zlé, pretože on necíti ten dvojdňový preskok. Trošku to seká. Hej, ukazoval som vám v jednom videu z prvej série. Vítajte u prvého partu z druhej série Bike Race. Všimli ste si, že v tom bola za tým 2, tak predtým som sa rozhodol, že že tie svety jednotky spraví v prvej sérii a tie z 2 v druhej. A tí, čo sledujú, si povedali, že hej, ak som moc pomalý, mám 0 hviezd. Si povedali, tí, čo ma sledujú teraz, si povedali, hej, neviem, mesiac som nenatáčal Bike Race, až teraz tú druhú sériu. Ak som povedal v prvej sérii, musím mať dostatok vyhraných multiplayerových hier a hviezd. Stalo sa to tak, že ste sa videli, že mám ďalšiu multiplayerovú výzvu a za tým ešte nejaké akoby nejakých 98 levelov, niečo také. Tak a mám 107 hviezd a potrebujem 108 na otvorenie. No tak som si ešte v tých minulých dal 1 hviezdu. Páni, prečo som si nevšimol predtým, že mi chýba 1 hviezda? Nehral som to nejak moc. Odvtedy, čo som prestal natáčať prvú sériu, som to moc nehral. Takže som si nevšimol, že mi chýba 1 hviezda, nie? A hej, medzi týmto chvíľu hrali moji kamaráti na mojom mobile, ktorí nemajú mobil. Áno, a stalo sa, že o tom, koho som nazval Sharky, že žraločák, to má prezývku na inú vec. Sharky, hej, je prezývka na inú vec. Natáčaciu prezývku má Shadow, že deň, myslím. Shadow je temnota, nie? Neviem, Shadow je tieň alebo temnota. Black je čierne. Neviem. Light je svetlo, ako je tma, ako je temnota. Myslím, že temnota tieň je to isté. V podstate v tomto ohľade. A stále som chorý. Ak ste videli moje video Plants vs Zombies 2 tutoriál. Natočím to a potom budem ďalej natáčať to Plants vs Zombies 2. Pretože to je asi najobľúbenejšia hra z ktorých, čo ma práve mám na telefóne. A zistil som, že môžem mať viac že môže mať viac akoby mien, čiže viac svetov na Plants vs Zombies 2. Proste viac akoby hráčov viedam. Najprv som si myslel
som mal jedného. Potom som vymazal a znova stiahol a mal som druhého. Potom som vymazal a znova stiahol a mal som tretieho na natáčanie, prvého na natáčanie. Potom som vymazal údaje a mal som druhého na natáčanie. Potom som znova vymazal údaje a mal som tretieho na natáčanie, čo sa konečne podarilo. Má iba 5 minút, teraz je pomalé. Predtým som povedal, že to ide rýchlo a teraz je to celkom pomalé. Áno, myslím, že som zistil, že ak hrám nejaký ľahký level v Bike Race, tak môže byť ako v Geometry Dash, len moje prsty to robia. Moja myseľ je inde. Druhýkrát tam už nedotiahnem. Tak toto spravím. Ale potom už nie. Musím spomaliť. Áno, predtým som dal preposledný aj posledný bez hviezdičky. Som mal moc pomaliť. Každá hviezdička má limit času. A ak to prekročím, tak budem mať... Samozrejme, každá ďalšia hviezda má menší limit času. Alebo skôr väčší. Preto som dal 0. OK. Aha, ešte toto. No tak to bolo predposledný a posledný. Už sa teším na to Plants vs. Zombies 2. Hej, dnes som si spomenul. Musím spraviť ešte dnešný event. Myslím, počkaj. To poviem v Plants vs. Zombies 2. Takže v jednom videu všetko sa všetkých. Hej, keď dám tam tie levy, tak mi to vypočať, neviem prečo. Nemám s tým problém, ak to takto nesekne. A to je 7:03 ráno. Počkaj, toto, že nie. Mám prehľady na Facebook. Mobizen. Musím si nájsť iné na natáčanie, pretože ten Mobizen je hrozne posúva zvuk. Podal som toto. Ako vidíte, je to na telefóne. Nie, neprosím si. Čo je Sony? Áno, a Sony a to je Sony MK. Potrebovali sme niekde na počítači dlhšiu prezivku, tak som vymyslel Sony MK a si súhlasil. Ja som dobrý. Dobre, dovidenia.